Barcelona, Split a Praha. V rámci medzinárodnej spolupráce učiteľov a žiakov základných škôl boli v spomínaných mestách počas prázdnin aj pedagógovia základnej školy s materskou školou z Rakovca nad Ondavou. Do tejto zemplínskej školy pravidelne prichádzajú aj pedagógovia zo zahraničia. Dlhoročnú tradíciu má spolupráca so školami v Španielsku a Portugalsku. Koordinátorom projektu Erasmus Plus je João Pedro de Figueiredo z Portugalska. Okrem obligátneho poďakovania sa za pozvanie zdôraznil, že takáto spolupráca je darom, ktorý si žiaci i pedagógovia z rôznych krajín môžu dať navzájom. Učitelia, rodičia, žiaci, všetkých vás srdečne vítam na slávnostnom otvorení školského roka 2023-2024. Vítajte. Novinkou je naša akreditácia, ktorú sme získali od Európskej komisie do roku 2027. V rámci nej organizujeme tento týždeň hospitácie pre našich partnerov z Portugalska, no a zo Španielska sme privítali expertov, ktorí nám ukážu nové inovatívne formy vyučovania, podelia sa s nami o prácu so žiakmi, ktoré majú problémy s učením. Aby tá hodina mala spád, aby si z hodiny odniesli čo najviac zážitkov, čo najviac vedomostí a znalostí. A tomu sme kvázi prispôsobili aj našu letnú prípravu na školský rok, nakoľko 6 učitelia absolvovali zahraničné metodické kurzy práve na inováciu, modernizáciu a využívanie IKT vo vyučovaní. Navštívili sme Barcelonu, Split a krásnu starovekú Prahu. Poďakovanie patrí najmä za ústretovosť a priateľstvo, ktoré tu opakovane prežívame, zdôraznila Núria Fonseca z družobnej školy zo Španielska. Riaditeľom tejto školy v Sagrade je Isaac González García. Je to vzájomne veľmi obohacujúce porovnávať učebné metódy a pritom umožniť žiakom i učiteľom, aby sa stretávali a spoznávali rôzne krajiny Európskej únie. Dôležité je aj to, že sa všetci zdokonaľujeme v angličtine, dodal riaditeľ školy zo Španielska. Počas školského roka privítame partnerov na zimných športoch, nakoľko našou témou v tom novom období, novom školskom roku je zdravý životný štýl a šport. Čiže naši žiaci privítajú partnerov na zimných športoch. My podputujeme do Portugalska na vodu, na rieku Douro. Pri mori ostaneme aj na Cypre, kde sa vydáme v mesiaci október s našimi žiakmi. Zo slávnostného otvorenia nového školského roka v základnej škole s materskou školou v Rakovci nad Ondavou Vlado Seman.